Pekný deň vám prajem, moje meno je Ľuboš Tvrdoň z organizácie Elman. Dnes by som vám chcel predstaviť program eGrant, ktorý sa používa na správu grantových programov. Začneme úplne toho úplného začiatku, a to je s nastavením eGrantu, takým základným nastavením eGrantu. To je, klikneme si vpravo hore na nastavenie inštancie. Do titulky stránky napíšeme názov organizácie, vyberieme si jazyk, ktorý chceme používať, nahráme logo organizácie, môžeme nahrať favicon, to je vlastne táto malá záležitosť pred nadpisom webovej stránky, ak ju organizácia má. Môžeme si vybrať základnú farbu podkladu, veľmi jednoducho, a dáme uložiť. Následne môžeme si pripraviť alebo uložiť texty, ktoré sa budú zobrazovať či grantistom, alebo hodnotiteľom, alebo aj samotným vlastne manažerom, ktorí budú používať eGrant. Klikneme si na prispôsobené texty v hlavnom menu. Tu máte zoznam všetkých textov, ktoré vy dokážete ako manažér alebo užívateľ eGrantu zmeniť. To znamená, len si vyberiete napríklad e-mail, všeobecná petička všetkých správ, to znamená to, čo sa priloží do e-mailu, ktorý bude odchádzať z eGrantu. Dáte, že upraviť. Pôvodný text je s pozdravom eGrant. Vy si ho môžete upraviť s pozdravom nadácia Orange alebo akokoľvek. Využívate nástroje, môžete zmeniť, formátovať písmo, meniť, veľkosť meniť, to je veľmi jednoduché. Chcem len upozorniť, v prípade, že budete kopírovať niečo z Wordu, tak treba používať túto ikonku, kde treba text, ktorý chcete tam vložiť z Wordu, najprv nalepiť sem a potom uložiť. Takto dokážete si upraviť akékoľvek texty, text petičky stránky, napríklad homepage, privítací text pre žiadateľa a tak ďalej a tak ďalej. Treba si len kliknúť na upraviť a uložiť. Ďalej nastavenie profilu. Takže môžete si upraviť profil užívateľa, to znamená, že dáte si meno, priezvisko, e-mail a môžete si zmeniť prihlásovacie heslo. Napíšete nové heslo, potvrdíte nové heslo a uložiť. Dáte. Odhlásenie z eGrantu je veľmi jednoduché, a to je vpravo hore, kliknite na odhlásiť a ste sa odhlásili ako užívateľ eGrant. Ďakujem, dovidenia.